Na Mestskom úrade vo Svidníku sa konalo stretnutie riaditeľov základných škôl pôsobiacich v meste Svidník s členom Výboru pre národnostné menšiny Rady vlády Slovenskej republiky, zastupujúcim rusínsku národnostnú menšinu Janom Kaliňákom a Milošom Strončekom, predsedom okresnej organizácie Rusínskej obrody vo Svidníku. Nechýbal ani primátor mesta, ktorý v úvode privítal všetkých prítomných. Na stretnutí sa rokovalo o vytvorení čo najvhodnejších podmienok na to, aby čím viac rodičov školopovinných rusínsky hovoriacich žiakov pri zápise detí do prvého ročníka už v nasledujúcom školskom roku malo sprístupnené informácie o možnostiach výučby rusínskeho materinského jazyka vo všetkých základných školách na území mesta. Možnosť výučby rusínskeho jazyka na školách sa stretáva s viacerými problémami. Prvé, školský vyučovací systém v školách musíme s rodičami vyšidovať. Učiteľi v školkách materských nemáme vychovaných, pretože nemáme rozbihnutý stredný stupeň pre materské školy. Nemáme vysokoškolské vúku, kde bude učiť časí ten rusínsky jazyk, ale toto absolventi, ktorí skončia rusínsky jazyk, išli s dajakou aprobáciou, nejdú učiť rusínsky jazyk, ale jedú inde tratečana. A tu je problém. Nie je učiteľ. Učiteľ musí v školy mať metodiku vúku, musí mať učebnici, toto učebnici, kto skaj musí otvoriť, tvoria ich ukrajinčináre, ruščináre. My zakladáme sobi na tým, že náš jazyk je samostatný, ne sme závislí, ne sme nejaká vetva dajakoho ukrajinského národa alebo ruského národa, my sme samostatné, aj tak zákon je daný v Slovenskej republike, že Rusini sú Rusini, nikto inší nás nemôže nahraďovať, ani našu kultúru, máme i svoje kultúrne dedičstvo. K tomu, aby sa mohol rusínsky jazyk vyučovať na školách, je potrebné ho uplatňovať už v materských školách. Od mala, že by zvykali sobi a potom v materskej školy bude vedený k tomu. Oni učitelia debatujú po rusínsky, len pokiaľ škola nie je vydovaná s rusínskym vyučovacím jazykom, príde inšpektor a oni môžu dostať pokutu za to, že by šidujú iným jazykom, jak je povoleno slovenskom. Takže toto treba takisto bude asi po právnej stránke riešiť. Riaditeľia zastupujúci jednotlivé školy v meste informovali o súčasnom stave uplatňovania práva rusínskej národnostnej menšiny na vyučovanie materinského rusínskeho jazyka v základných školách vo Svidníku a taktiež o záujme rodičov, aby ich deti rusínsky jazyk navštevovali. Toho času sa výučba rusínskeho jazyka na školách prezentuje najčastejšie formou krúžkov. Na našej škole v tomto školskom roku prebiehali hodiny rusínskeho jazyka tak, že sme boli zapojení do programu Kolisočka. Pani vychovávateľka Gocová mala 16 žiakov, ktorým sa snažila približiť ten náš materinský jazyk formou básničiek, pesničiek a samozrejme tej azbuky. Deti sa poprvýkrát zoznámili s písmenkami, teda s novými písmenami, s novými slovíčkami, tvorili vety, krásne recitovali básničky, rozprávali obsahy a bolo to veľmi zaujímavé. Okrem toho samozrejme si spievali rusínske pesničky, tancovali. Ja verím, že to bol základ rusínskeho jazyka u nás na našej škole a predpokladám, že tie deti, ktoré začali, budú pokračovať aj naďalej v tom rusínskom jazyku a verím, že aspoň ten krúžok tých 16 žiakov bude pokračovať aj ďalej, aby sme tak postupne došli k tomu, že možno snáď v ďalšom školskom roku budeme vyučovať aj rusínsky jazyk ako vyučovaciu hodinu. Zo Svidníka Rozália Füzeriová.